Ja hovorím stále, že sociálne siete sú kasíno. Proste, že ja musím proste čo najviac stávok podať, aby som mal šancu, že jedna z nich mi niekedy, že na jednej z nich vyhrám. Ako sa hovorí, že keď má niekto kladivo, tak všetko vyzerá ako klinec, a to si myslím, že platí aj pri téme AI, že ako keby cítia, že teraz to potrebujem na všetko využiť. Všade to potrebujem vyskúšať, všetko musí byť AI. Ako efektívne osloviť hostí, budovať reputáciu hotela či reštaurácie a ako sa nestratiť v mori algoritmov a moderných nástrojov? Aj o tom sa dnes budem rozprávať s Tonym Dúbravcom z Wildcards, odborníkom na digitálny marketing, ktorý stojí za úspešnými kampaňami mnohých známych značiek. Tony, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Vďaka AI už dnes vie prakticky každý na jeden klik generovať, dajme tomu, poloprofesionálne výstupy, čo má vlastne za dôsledok, že sme teraz možno aj trošku prehltení tým obsahom, ktorý sklzá do nejakej uniformity, umelosti, nepôsobí úplne prirodzene. Ako to vidíte vy? Ja som celkovo v téme AI taký skôr opatrný a viem, že to je teraz skôr nepopulárne, teraz je strašná ako keby vlna nadšencov a vizionárov a podobne, takže ja si myslím, že ešte nás čaká nejaké obdobie, kedy sa vykryštalizuje všetko, ako to celé dopadne. A áno, hej, je to na jednej strane fascinujúce, že ja niečo napíšem a proste do pár sekúnd mám nejaký výsledok a poviem si, že dobre, ten výsledok asi nie je taký dobrý, ako keby som za neho niekomu zaplatil, ale mal som ho za pár sekúnd. Takže myslím si, že tá rýchlosť je to, čo ľudí na tom fascinuje a baví a možno aj kvôli tomu prehliadajú ako keby tie nedostatky. A potom majú tendenciu si povedať, že to, keď už to mám a je to rýchle, tak proste to budem dávať niekde na verejnosť. A tam si myslím, že v tom bode, keby sa viacero ľudí zamyslelo a možno viac to brali ako zábavu pre seba, alebo ako možno nie zábavu, ale proces nejakého učenia sa a trénovania, tak to by urobili lepšie. Takže ešte som nevidel ako keby úplne, že dobrý pokus, ktorý by naozaj, že niečo mal z nejakého biznisového hľadiska alebo z hľadiska reprezentácie nejakej značky, akože že by pôsobil dobre. Že by som mal z toho dobrý pocit, že toto je dobrá práca a že naozaj už sme v tom momente, kedy sa niekto z tých profesionálov, ktorí tieto veci generovali dovtedy alebo produkovali dovtedy, že by sa mal cítiť ohrozený. A presne vy ste to správne pomenovali, že tu máme veľa nadšencov, ktorí presne keď niečo vygenerujú, tak to potom vidia svojimi očami, že je toto najlepšie možno. Teraz tu so mnou sedí odborník, čiže dávam väčšiu váhu tomu, čo aj hovoríte vy. Ale je to možno aj taká skratka, že tá doba nám umožňuje si veľmi rýchlo zvyknúť na to, že je to pohodlné, že ja iba stlačím klávesu alebo dám tam jednu strohú holú vetu. A niečo mi to vygeneruje. Ja som spokojný s tým výsledkom, ale toto asi nie je úplne správna cesta. Asi nie a preto hovorím, že ešte by sme možno, určite by nám neuškodilo, keby sme viac času venovali tomu trénovaniu a tomu cvičeniu s tým a brali to skôr ako proste svoju aktivitu pre svoju budúcnosť, než všetko robili s cieľom, aby to išlo aj von. A kde je podľa vás tá hranica medzi tým, že kedy nám napríklad tá spomínaná AI vie pomôcť, aj v segmente horeka, pri marketingu napríklad, a kedy už sklzame do toho, že iba produkujeme nejaké generované, neosobné výstupy? Ja si myslím, že AI ako taká je skôr užitočná pre veci, ktoré sú na pozadí toho podnikania. To znamená, či už nejaké procesy, analýza nejakých dát, rešerš niečoho, vyhodnocovanie niečo, nejaké reporty a takéto veci, ktoré sú repetitívne, otravné pre veľa ľudí, že akože ich to nebaví, berú to ako, že dobre, musíme to robiť. A takže tam si myslím, že by bolo oveľa zaujímavejšie. A tá generatívna AI je za mňa, aj teraz si myslím, že skôr, že také tie klasické ChatGPT a Gemini a takéto tie chaty, s ktorými si píšeme, že to si myslím, že ide trošku do úzadia a dnes sa v tom verejnom diskurze skôr rieši nejaký vibe coding a proste veci, ktoré, alebo nejakí agenti, funkcie alebo schopnosti tých systémov nám uľahčiť prácu, ktorú nechceme robiť, alebo nám získať viac času, aby sme mohli robiť či už viac práce, alebo mať ten čas pre seba. A ako sa hovorí, že keď má niekto kladivo, tak všetko vyzerá ako klinec a to si myslím, že platí aj pri téme AI, že ľudia majú pocit, alebo nie, že majú pocit, je to naozaj že fascinujúca technológia, nie je to akože pocit, a že ale ako keby cítia, že teraz to potrebujem na všetko využiť, všade to potrebujem vyskúšať, všetko musí byť AI a tam si myslím, že to už je tá hranica, kedy by sme sa mali ako keby zastaviť a za mňa akože platí vo všetkom, to je jedno, či sú to sociálne siete, alebo je to teraz tvorba kontentu z AI, platí, že určite by nám neuškodilo proste urobiť krok späť a povedať si, že naozaj to potrebujem, naozaj je to niečo, čo by malo ísť do sveta, naozaj je to niečo, čo by som mal ukázať svetu, alebo proste som iba zvedavý a chcem
objaviť nejakú a spoznať a rozumieť nejaké technológie. A poďme teda od AI k tomu bežnému prežívaniu, dajme tomu nejakého regionálneho hotela, ktorý sa nejakým spôsobom snaží robiť marketing. Možno, čo by ste odporúčili v tomto prípade, lebo dokonca sme prehltení až tými novými nástrojmi, veď každý deň vzniká niečo iné, ja sama mám problém sa v tom niekedy už zorientovať a to som teda iná veková generácia, možno ako nejaký manažér hotela. Tak čo by ste odporúčili v tomto prípade celkovo v marketingu takýmto riaditeľom hotelov alebo majiteľom? Tie nástroje práve, to je iba to kladivo, ktoré som spomínal, že to my by sme mali, alebo teda majitelia a podnikatelia by sa mali skôr zamerať na to, aby vôbec porozumeli tomu marketingu. Čo to všetko obnáša. Že marketing nie je dávať videá na sociálne siete, marketing ani nie je mať hotel na bookingu zaregistrovaný, že je to proste komplexná vec, ktorá ide od toho, koľko to stojí, čo to vlastne ponúka, aký zážitok ľuďom ponúkam, ako sa ku mne vedia dostať a samozrejme, ako to ja potom komunikujem. To je proste celý obrovský mix a tam si myslím, že máme oveľa väčšie nedostatky, alebo čo obrovské nedostatky a nie iba v Horeca segmente, všeobecne v podnikaní u nás, že tu jednoducho tí majitelia firiem nerozumejú marketingu, čo je prirodzené, lebo oni sú podnikatelia, oni majú nejakú svoju vášeň, niečo, čomu sa venujú a čo riešia. A ten marketing je niečo, čo pre veľa ľudí je iba nutné zlo, ktoré ako keby musia, lebo chápu, že musia. Takže ja by som sa asi skôr zameral na to, že pochopiť viac marketing a potom mi z toho vyjde aj to, že aké nástroje potrebujem používať. Pretože ako náhle budem rozumieť tomu problému, ktorý idem vyriešiť, tak môžem efektívnejšie hľadať nástroje. Ale teraz máme dobu, kedy máme veľa nástrojov a snažíme sa im hľadať nejaké uplatnenie. A to si myslím, že je trošku kontraproduktívne. Tak najčastejšia chyba, ak by ste to vedeli takto generalizovať, čo sa týka Horeca sektora a toho, akým spôsobom prístupuje k marketingu? Povedal by som, že nemajú nikoho na marketing. Tie personálne nedostatky, to si myslím, že je veľmi častý problém, ak sa nebavíme o veľkých hoteloch, sieťach a podobne. Malá investícia do reklamy, že ako keby spoliehame sa na nejakú organiku, na to, že ľudia k nám chodili vždy, na to, že sme na nejakých portáloch a podobne. Takže nejdeme ako keby ľuďom naproti, tým našim posolstvom, ktorým chceme povedať. A potom malý, alebo taký nepomer toho efortu do tej komunikácie, a ak sa bavíme aj kľudne o sociálnych sieťach, toho, aký effort vynaložíme versus to, čo očakávame, že sa nám vráti späť. Že my si myslíme, že teraz budeme dávať nejaké fotky na Instagram alebo dáme raz za deň storku a proste, že toto nám urobí ten biznis, že to je už dávno nie je realita. Jednoducho tam je strašne dôležitá kvantita, originalita, nejaké nápady a tam si myslím, že a je to zase pochopiteľné a rozumiem tomu, že prečo sa to deje, je to, že jednoducho tie veci sa dejú tak rýchlo, že sa tomu ťažko prispôsobuje. A tomu, že sociálne siete sa zmenili z toho, že kedysi, keď som ja začínal robiť ako social media manager, tak bolo proste taký úzus, že mali by sme robiť kvalitný content a radšej menej. Dnes jednoducho tie algoritmy od nás vyžadujú, aby sme ho krmili, tie algoritmy. Proste, aby sme im dávali stále viac a viac a viac. Ja hovorím stále, že sociálne siete sú kasíno, proste, že alebo lotéria akákoľvek, že ja musím proste čo najviac stávok podať, aby som mal šancu, že jedna z nich mi niekedy, že na jednej z nich vyhrám. A toto si myslím, že tento ako keby princíp toho, ako fungujú sociálne siete, že tomu veľa aj firiem v Horeca segmente, aj iných firiem, že nerozumie, lebo nestihli to prijať. Lebo tá ako keby adopcia už celkovo tých technológií je tak pomalá, že nestíha vlastne tomu, ako tie technológie sa vyvíjajú. Za posledných 5 rokov sa asi úplne zásadným spôsobom aj tento Horeca segment zmenil, alebo ak sa chceme priblížiť tej našej cieľovej skupine, tak je to podľa vás ľahšie v dnešnej dobe, ako to bolo pred 5 rokmi, alebo naopak, aj keď máme nástroje, tak paradoxne si nimi možno nepomôžeme úplne? To je dobrá otázka, že či je to ľahšie. Tak to však je samozrejme väčšia konkurencia, zároveň sú tu výrazné nejaké ekonomické faktory, ktoré vplývajú na to, že či ľudia chodia či do reštaurácií, kaviarní alebo do hotelov. Takže to sú výzvy, ktoré asi prišli za posledných 5 rokov asi tak výraznejšie. Ale zase na druhej strane máme kopu inšpirácie, ten svet je tak prepojený, že ja ako keby viem veľmi rýchlo zistiť, ako to robia tí najlepší na svete. Naučiť sa, či už sociálne siete, alebo pozrieť si, aký majú web, ako je spravený, že ja vlastne nemusím už vymýšľať to koleso. Ako keď som začal podnikať, tak proste každý podnikateľ sa to musí nejakým spôsobom naučiť a nejak si nájsť ten svoj systém. A dnes kedykoľvek to chcem zmeniť, alebo niečo chcem upraviť, alebo mám pocit, že niekde mi niečo chýba, alebo nefunguje,
tak viem veľmi rýchlo zistiť, že ako to robia tí, ktorým to funguje. A akú hodnotu majú podľa vás recenzie v dnešnej dobe? A ako s tým vie hotel nejak efektívne pracovať v marketingu? Kľúčovú, ja tým, že pomerne veľa cestujem, tak pre mňa sú recenzie niečo, čo denne som s tým v kontakte. V prvom rade je, a to zase, hlavne ja som pracoval aj v reštauračnom biznise, pýtať si tie recenzie. To je niečo, kde zase tie prevádzky zaostávajú, že oni to nerobia. Ešte možno hotely a hlavne vďaka platformám ako je Booking, tak tie recenzie si ako keby pýtajú automatizovane, že vlastne príde nejaký mail potom po byte a vďaka tomu ľudia tie recenzie dávajú, ale že keď idem na večeru, tak proste, alebo to je jedno na kávu, proste kamkoľvek, tak jednoducho by som mal dostať nejakú prosbu, nejakú kartičku, vizitku, proste nejakú výzvu na to, aby som tú recenziu tomu podniku dal. Pretože, ako som povedal, je obrovská konkurencia. Keď sa, dobre, Bratislava je trošku iný svet, ale keď sa pozrieme na to, aké je napríklad v kaviarniach a v reštauráciách tu konkurencia, tak jednoducho tie recenzie sú to, čo ľuďom, ktorí o nás nevedia, pomáha sa rozhodnúť, že či stojíme za to, aby u nás minuli peniaze. A čím nás ľudia budú váhať, kde budú míňať peniaze, tým tie recenzie budú dôležitejšie. Takže v prvom rade si pýtať recenzie, to si myslím, že je ako keby, že tomu sa nevenuje dostatok pozornosti a potom samozrejme nejaký management toho, keď mi tie recenzie prídu, že tam asi máme druhú takú bolestku, že odpoveda na tie recenzie, ale nie tak, že chápeme, pošleme na príslušné oddelenie, aby sa s tým niečo urobilo. A to sa deje aj v hoteloch, samozrejme, ja neviem, je zle upratané a proste tak odpoveď na recenziu je, že dáme vedieť kolegom, aby sa to nezopakovalo, ale naozaj robiť nejaké procesné zmeny na to, aby naozaj sa to dialo, pretože tí ľudia. Ja teraz mám, moja najlepšia taktika najnovšia je, že keď si vyberám hotel, tak ja si pozerám iba najhoršie recenzie. A chcem vedieť proste, že to dobrých recenzií, hlavne pri hoteloch je ako keby pomerne veľa, lebo ktokoľvek, kto nemal nejaký zásadný problém, tak dá akože dobrú recenziu. Pri tých reštauráciách je to trošku iné, že tam sa ľudia skôr akože sťažujú. A ja chcem vedieť, že proste, že čo je zlé a chcem si pozrieť, že kedy to bolo zlé, že či na to niekto reagoval, že to je podľa mňa. Či sa to zlepšilo, potom to idete okontrolovať. Že trošku som menej skeptický, napríklad keď vidím, že to boli zlé recenzie spred 3 rokov a má kopu recenzií dobrých akože aktuálnych, tak si poviem, že dobré, asi sa niečo vyriešilo. Takže snažím sa to aj nejakým spôsobom ten kontext tomu dať, že či to je relevantné, lebo a hlavne tie algoritmy tiež dávajú recenzie, ktoré nie sú akože automaticky, že najnovšie, ale dávajú mi tie, ktoré majú byť pre mňa najrelevantnejšie, čo pravdepodobne môžu byť tie najpozitívnejšie a potom nejaká mierne negatívna. Takže človek, ak chce naozaj, že zabezpečiť to, že dostane za tie svoje peniaze ten zážitok, ktorý očakáva, tak je dosť možné, že hľadá proste to, čo by sa mohlo pokaziť. Že ako keby chce to eliminovať to riziko. A vy ste správne povedali, že Bratislava je trošku iný svet, ale berme ten zvyšok Slovenska. Je vôbec podľa vás v kapacite tých hotelov, ak chcú napríklad začať s marketingom alebo ho nejakým spôsobom robia, ale to ste tiež dobre povedali, že často to vykrýva niekto, kto robí vlastne v tom podniku aj niečo iné a nejakým tým svojpomocným spôsobom si to študuje možno po večeroch alebo nejak to urobí. Je to v ich možnostiach, aby aj keď v malom, ale robili ten marketing efektívne? Poviem to tak, že marketing je súčasť podnikania, tak ako je súčasť podnikania v hotelierstve to, že mám niekoho na upratovanie. A toto je podľa mňa to, kde je to nepochopenie. Že my berieme marketing ako nejaký bonus pre bohatých, alebo že pre veľké firmy, ale to je esenciálna vec, že my jednoducho potrebujeme, aby ten marketing fungoval. Chápem, že niekde mimo Bratislavy je ťažšie aj nájsť ľudí na ten marketing, akože toto mi je úplne jasné, ale v tom prípade môžem, ja neviem, nájsť nejaké stredné školy, ktoré sa venujú nejakému, neviem, či už podnikaniu v cestovnom ruchu alebo čokoľvek a tam hľadať ľudí, ktorí by som mohol cez nejakú stáž alebo cez nejakú prax ako keby dostať k sebe. A potom už je jednoduchšia tá cesta, neviem, zaplatiť nejaké školenie, nejakého mentora, niekoho, kto proste bude pravidelne s tým človekom, ktorému ja to dám sveriť, konzultovať to, že či to robí dobre, ako to robí, alebo na nejaké veci, ako si, ja neviem, napríklad nejaké PPC kampane, tak si jednoducho nájsť nejakého freelancera, ktorý to spraví. Spraví to v dostatočnej kvalite za peniaze, ktoré sú priateľné, ale ten efekt ako keby podľa mňa bude nespochybniteľný. Takže myslím si, že hlavne je to prekážka v hlave, než že by to bola akože reálna prekážka, že tie firmy si to nemôžu dovoliť. Skôr si možno predstavujú, že potrebujú okamžite niekoho interne, kto to bude robiť a bude proste skúsený a potom to radšej dajú robiť recepčnej. A recepčná má kúpu inej roboty a hlavne nemá žiadny vzťah k sociálnym sieťam, prečo by to mala robiť.
No ale to robí, lebo proste šéf povedal, že to treba robiť. A to sú také nešťastné prípady. A zase to sa deje všade. To nie sú hotely akože v tom nejak výnimočné. Jednoducho nemáme, alebo nechceme do toho investovať, tak to dáme robiť niekomu, kto už u nás aj tak robí. Povieme mu, že tu má bokovku proste, alebo že... Ale hlavne potom, môžem to aj tak urobiť, ale tiež musím nájsť systém, aby ten človek nerobil iba navyše k svojej práci, alebo bol za to nejakým spôsobom kompenzovaný. Lebo ako náhle ho za to nekompenzujem, tak ja nemôžem od neho vlastne očakávať nič. Nemôžem očakávať, že sa bude zlepšovať, že to bude robiť lepšie, lebo vlastne je to pre neho iba ďalšia práca navyše, na ktorú nie je ani vyškolený, ani vyštudovaný, ani nemá k nej žiadny vzťah. Takže každý si musí nájsť tú cestu, ako sa postarať o ten marketing. A dnes si myslím, že opäť vďaka tomu, že máme obrovskú konkurenciu aj vo svete freelancerov, aj agentúr, aj podobne, tak si myslím, že sa to dá vyriešiť. Len to chce nejakú vôľu a ideálne asi, ak naozaj, že nemám prehľad, že som nejaký manažer hotela alebo majiteľ hotela a nemám prehľad o tom, ako to funguje, tak proste si nájsť niekoho, ísť na LinkedIn, dať si do Gemini, nájdi mi marketingových konzultantov, ktorí sú rešpektovaní na Slovensku, nájdem tam mená, a s niekým sa poradiť jednoducho, že tak ako to máme celé rozbehnúť, ak nám na tom záleží. Vy na jarnej Horeka konferencii povediete aj workshop, ktorý je zameraný presne na sociálne médiá, marketing. Ak by sme mohli navnadiť trošku našich divákov, poslucháčov, tak čo sa tam dozvedia praktické? Na tom workshope sa budeme primárne baviť o tom, ako robiť obsah na sociálne siete tak, aby nesklzol do toho, čo ja vidím denne, a to je to, že sociálne siete sa robia tak, že len aby sme tam niečo dali, len aby sa o to niekto staral, len aby som ja to nemusel riešiť, dajme to hocikomu, nech to urobí, nech ma zbaví tej zodpovednosti, tak budeme si ukazovať firmy aj z horeka sveta, aj mimo horeka sveta, ktoré robia tie sociálne siete lepšie ako ostatní v tom odvetví. Takže to je môj cieľ, ako keby trošku inšpirovať, trošku ukázať, že sa to dá, že tie nápady už jednoducho v tom prostredí existujú a my už potrebujeme iba si dať trošku námahy, aby sme tie nápady pozbierali a niečo si z toho ako keby vykreovali pre seba. A k tomu si potom povieme o nejakých frameworkoch, ktoré nám pomôžu, keď už tú inšpiráciu naozaj že zbieram, tak ako s nimi pracovať, ako ju nejakým spôsobom kategorizovať a ako robiť ten content tak, aby mal hodnotu aj pre diváka a zároveň aj pre nás. Pretože veľakrát dnes vidíme, že content na sociálnych sieťach a hlavne v reštauráciách a kavernách je to strašne časté, že iba kopírujeme nejaké trendy, ktoré vznikli úplne v inom kontexte, ale už sme videli, že niekto to urobil, tak to urobíme tiež, ale máme za to, možno sa nám podarí mať za to trošku viac lajkov, logicky, lebo ľudia sa radi zasmejú, tomu rozumiem, ale vôbec sa nikto už nezamýšľa nad tým, že či to vôbec niečo nosí tej značke. Vidíme jednoducho rýchle štatistiky, rýchly engagement, nejaký dosah a z toho máme dobrý pocit, že to robíme dobre, ale prečo by nejaký človek na základe toho mal k nám prísť? Že to je ten marketing a to, prečo, ako ľuďom vysvetliť, že prečo my sme tá voľba, ktorú by si mali vybrať, tak je trošku komplexnejší než to, že či máme lajky alebo followerov. A čo by malo byť tou mierkou? To je výzva, ktorú rieši zase veľa biznisov a jednoducho napárovať to na tie biznisové ciele. A to už veľa hotelov napríklad to robí cez influencer marketing, tí influenceri majú nejaké kódy a už mám niečo, kde viem vyhodnotiť, že dobre, tak tuto som mal niekoho, komu som dal víkendový pobyt zadarmo a on mal nejaký kód, 10% zľavu povedzme. Takže či naozaj si niekto na základe toho zarezervoval ďalší pobyt. Ak nie, tak mám už nejakú odpoveď, že to nerobím dobre. Ale zároveň akože musím pozerať, či to koreluje. Ak sú sociálne siete moja jediná aktivita a vidím, že rastie, že tam mám ako keby dobré výsledky vo všeobecnosti a zároveň sa darí viac tomu môjmu hotelu alebo tomu môjmu podniku, tak ak je to jediná vec, ktorú robím, tak asi to spolu súvisí. Ale akože samozrejme je to výzva napárovať tie online výsledky na tú v podstate offline vec. Jednoduchšie sa to robí pri nejakých PPC kampaniách, pri nejakých výkonnostných kanáloch, tam je to samozrejme trošku kratšia tá cesta, ako to spojiť, lebo tú rezerváciu viem priamo vytvoriť, viem merať, kde mi kto klikne na aký button na webe, že všetko si viem ako keby odsledovať. Pri tých sociálnych sieťach je to trošku komplikovanejšie, ale ja som presvedčený o tom, že keď robím dobrú prácu z tej obsahovej stránky, tak to prináša ako keby aj výsledky z dlhodobého hľadiska. Čo je dlhodobé hľadisko, je zase ďalšia otázka, na ktorú si každý musí zodpovedať sám, pretože to je ďalšia naša taká kliatba, že očakávame výsledky strašne rýchlo. Po mesiaci, po dvoch, niektorí až v týždňoch, takže to je. A na záver, ak by ste možno mohli škrtnúť hneď 3 veci v nejakom priemernom podniku, ktoré dnes robí vo svojom marketingu a nedávajú zmysel. Že robia
marketing tak, iba aby sa ho zbavili. Akože tento zvyk, tento mindset proste, že ja to nechcem robiť, nech to niekto robí, nech ma toho zbaví, že to je podľa mňa absolútne zlý mindset. Hlavne keď mám malý podnik, jednoducho ja ako majiteľ som kľúčový človek pre ten marketing. Či už by som mal vystupovať v tom nejakom obsahu, byť jeho tvárou, ale aj preto, aby som mu rozumel, aby som chápal, že keď si niečo niekde objednám od nejakého freelancera, takže čo mi vlastne dodáva. Či mu platím faktúry za nič, alebo akože naozaj to niečo má. Takže toto, zaujímať sa o ten marketing, to proste treba to prijať. Ja viem, že je to nepríjemné, keby som mohol, tiež si vymažem sociálne siete, ale jednoducho taká je realita toho podnikania, že to potrebujeme. Takže to je prvá vec. Druhá vec sú trendy videa. Ak má byť trend, ak chcem využiť trend, alebo chcem pracovať s tými trendami, lebo ma to proste baví, rád sa zabávam, tak OK, ale nech to je 10-20% toho, čo ja generujem, ako keby. A 80% mi mala byť nejaká hodnota, proste, že ktorou chcem naozaj niečo povedať, chcem ukázať ľudí, ktorí u nás pracujú, chcem ukázať ten produkt, ktorý máme. To je jedno, či je to jedlo, či to je káva, či sú to nejakí naši dodávateľia, či je to proste nejaký servis, ktorý robíme. Toto by malo byť na tých sociálnych sieťach a nie to, že náš personál si vie zo seba urobiť srandu a ešte aj iba takým spôsobom, že iba lipsynkujú nejaké už existujúce video. Takže to je druhá vec. A tretia vec je určite, že absencia platenej reklamy. A to zase, ja chápem, že ľudia boli zvyknutí, že tie sociálne siete dokázali fungovať zadarmo všetkým, ale tá doba sa zmenila. Sociálne siete sú pay-to-play nástroj. Proste ak chcem z nich niečo mať, tak bohužiaľ si to musím zaplatiť. Ďakujem. O digitálnom marketingu som sa rozprávala s Tonym Dúbravcom z Wildcards a na viac informácií sa môžete tešiť na jarnej Horeca konferencii. Ďakujem veľmi pekne.